V metropole Východu zaviedli prvú lokálnu menu Košický dukát. Každá minca má hodnotu 1 eura. Akceptovať ju bude viacero podnikateľov z rôznych odvetví. Dukáty bude možné vymeniť aj za služby, pričom výnimkou nebudú ani hodiny angličtiny. Nová lokálna mena bude slúžiť na výmenu tovarov a služieb v Košiciach. Už teraz za dukáty dostanete napríklad kávu či jazykový kurz. Podnikateľov, ktorí dukáty akceptujú, spoznáte podľa spoločnej nálepky. Ja predávam kávičku za evričko, čiže ekvivalent je ten dukát, tak tá mena môže fungovať pre, by som povedal, Košičanov, možno že aj turistov. By sme chceli podporovať rozvoj Košíc a musí teda aj niekto začať, tak sme sa rozhodli prispieť k tomu, aby sa to rozvinulo a tento košický dukát budem akceptovať. Nápad vytvoriť lokálnu menu sa pozdáva aj Košičanom. Platiť dukátmi si vedia predstaviť takmer všade. Určite by to malo byť, povedzme, u tých predajcov, ktorí sú viazaní výhradne na Košice, povedzme, nejaké ručné práce, možno aj na trhoviskách nejakých, určite áno, alebo v kaviarničkách miestnych. Mestská hromadná doprava, infocentre, kina, divadlo. Dobrá, silná miestna mena by nebola zlá. V prvej emisii bolo vyrazených 5000 dukátov. Časom by k nim mohli pribudnúť aj ďalšie mince v rôznych nominálnych hodnotách. Uvidíme, ako trh zareaguje a pokiaľ sa to rozbehne, tak tá druhá emisia tých dukátov sa urobí v väčšom počte. Na oboch stranách mince sú vyobrazené charakteristické košické symboly. Nechýba ani korunovaný orol s vyplazeným jazykom, známy z košického erbu. Je tam vyrazený košický dom a to vlastne z jednej strany mince a z druhej strany je vlastne erb Košic. Členovia občianskeho združenia Košický dukát očakávajú, že nová mena pomôže rozvoju podnikania v meste. Niekedy v minulosti Košice, keď vlastnili vlastné mince, ktoré boli akceptované v iných mestách, teraz môžeme týmto spôsobom podporiť nielen kultúru, ale aj vzťahy a podporiť miestne podnikateľské aktivity. Nové košické platidlo sa dá jednoducho objednať aj cez internet na stránke košickydukát.sk. Vladimír Tomek, Teatry.